Dobrý den, Lukáš, za Český rozhlas, tak je to velká úleva, že první jarní výhra konečne prišla. No, tak určite, hlavne po tom zápase minulom v Jablonci, kde sme nepodali ten náš výkon, na ktorý sme zvyknutí. Určite sme chceli zareagovať pozitívne, čo nám vyšlo. Hrali sme si, myslím, počas celého toho zápasu na balóne. Vytvorili sme si prvý polčas už dobré šance, z ktorých sme mohli skorovať. Prišlo to až v druhom polčase, ale myslím si, že zaslúžené víťazstvo. Ale šlo si vidět, že ta tíha tam trochu možná týmu ležela, že ta koncovka asi možná nešla tolik podle vašich představ, tak teď se to odšmontovalo, že teď už by to mohlo do budoucna vypadat jednodušeji v tom útoku, že vám tam bude všem pár. No, tak dúfajme, no, tak všetci tomu veríme, že nám to bude teraz spadať aj hlavne na tých vonkajších zápasoch, kde potrebujeme tiež zbierať body, nielen doma, a musíme sa na to dobre pripraviť a podať taký výkon, ako sme hrali dneska. Asi taky ten debakl 0-5 z minula, tak jak to vypadalo ten týden před tímhle zápasem po takovém debaklu? Tak v kabine sme si hovorili, že to proste tak nemôže vyzerať, že sme si to nejako zanalizovali a potom už hodili ten zápas za hlavu a sústredili sme sa už len na Slovácko. Chceli sme zareagovať presne takýmto výkonom a hlavne 3 bodmi. Děkuju. Další dotaz? Dotazy? Ještě k tomu vracet, ještě se k tomu vrátím. Nebyli jste to hlava třeba zpočátku, že jste mi zdalo takový opatrnější, že to Slovácko na vás jako by více letělo, když jste hrali? Myslím si, že sme to nemali už v hlavách ten zápas. Chceli sme to hodiť za hlavu, sústrediť sa iba na tento zápas a proste odmakať to a získať 3 body. Čekali jste na gól před hodinou, když jste se nakonec parádně trefil. Jak jste to viděl? Viděl jste, že stříte do protipohybu? Jo, tak ja už som čakal na tú prihrávku od Flajšiho, aj som si kričal. Myslel som si zo začiatku, že to budem strieľať z druhého dotyku, že si to ešte preberem, ale ideálne mi sadla. Chcel som to triafať na kríž, výborne mi sadla, takže za gól som určite rád a hlavne za víťazstvo. No, vyhrali jste sice 2-0, ale těch šancí pak, i když oni to trošku víc otevřeli, bylo hodně. Nemůže vás to stát, že tolik těch šancí pořád? Tak určite aj v tom prvom polčase sme mali 2-3 šance, také, z ktorých si myslím, že aspoň jeden gól by sme mali dať. A aj v tom druhom polčase potom tam mal ešte Denis Samko gólovku. Musíme to premeniať proste, no. Dneska sme vyhrali 2-0, ale môže byť nejaký zápas, kde nás to môže potrestať, tie nepremenené šance. Ještě venku většinou se vám tolik nedaří, ale doma předvádíte opravdu kvalitní výkony, že ty výsledky jsou. Čím to je, vašeho pohledu, že ten rozdíl tam přece jen asi je vidět? Tak doma sme silní, hráme, sme, dá sa povedať, v takom možno komforte, darí sa nám aj strelecky, musíme to proste preniesť aj na tie vonkajšie zápasy. Teraz nás čakajú 3 ťažké zápasy vonku, kde to určite nebude jednoduché a musíme tie zápasy vyhrávať aj vonku. Zvládne to nějak třeba dostat do těch hlav, že tam musíte taky zabrať a bodovať, když... Tak musíme sa cez tento týždeň dobre nastaviť, hlavne v hlavách, nastaviť sa možno aj, že možno tých šancí nebude toľko, ako bolo dneska. A keď už príde tá šanca, tak proste ju premeniť, dať ten prvý gól, nech sa cítime na lopte lepšie, kľudnejší. A ja verím tomu, že tie body zvonku prinesieme. Ještě doplním teda, ale je to Hradec
přece jenom, tak minulé to tady bylo 0-0, když jste hráli s ním doma, tak to asi nebude úplně jako jednoduchý soupeř na tu nějakou gólovou smršť, že? Tak nahrať si, určite to bude ťažký zápas. Oni sú tiež doma silní. Tu sme s nimi remizovali 0-0. Bude to veľmi ťažký zápas. Ako myslím si všetky tie 3 zápasy, čo budeme hrať vonku, či už na Dukle alebo v Budejkách, tam to bude tiež veľmi ťažké. Čiže musíme si hrábnuť na dno svojich síl a odmakať to, odjazdiť to tak ako dneska. Možná ještě jako tým více třeba zkusit nějak, já vím, že to je těžké, ale ty útočníky rozehrát, že aby se už trefili, ať už Filip, tak Vinicius, že to potřebovali oni, že? Tak určite môžu mať nejaký tlak na seba. Vechita mal dneska v prvom polčase jednu príležitosť. Ale je dobré, že keď to netrafia oni, že to trafí niekto buď z tej druhej línie. Takže nehádžeme to nejak na nich, že tie góly teraz nepadajú. Ten gól môže streliť hocikto, takže dôležité je to víťazstvo pre nás. No. Máte ten boj o tu střední skupinu, nebo jak vidíte ty svoje šance přece se tam probojovat? Chceli by sme hrať určite ten stred tej tabulky, nechceli by sme hrať o udržanie. Preto tento týždeň ďalší si myslím, že bude možno taký zlomový pred tou reprezentačnou pauzou a musíme do toho dať všetko a zvládnuť tie zápasy výsledkovo. Tak ještě nějaký dotaz na Kristiána? No ještě bylo poznat, že jak vy, tak Slovácko jste už dlouho nevyhráli, třeba že Slovácko na jaře mělo sérii, teď už 6 neprohrálo, vy jste to zlomili po 7 utkání. Bylo to třeba stát, nebo uvědomovali jste si to? Na Slovacku sme sa nejak nezaoberali nimi, skôr sme riešili našu hru, ako chceme ten náš výkon zlepšiť proti tomu minulému zápasu. A celý týždeň sme sa burcovali, hecovali, proste, že dneska to musíme zlomiť, že dnes to musí prísť a že neberieme nič iné ako 3 body. To bolo moc odpovídalo, že bylo znát, že ste sedovali. Jo, tak myslím, že celý ten zápas bol v našej režii, čiže tam oni myslím, že nejaké vyložené šance aj nemali Slovácko. Do ničoho väčšieho sme ich nejako nepustili, možno na jednu tam situáciu prepadnutú loptu v druhom polčase. Ale okrem toho si myslím, že z našej strany veľmi, veľmi dobrý výkon.